Vítajte, kamoši. Trošku som mala technické problémy, ako ste si všimli. Ale už som tu. Už som tu. Ako sa máte? Ako sa máte? Ešte mi dajte sekundičku. Trošku si to tu poposúvam. Dobre, keď ťa vidím. Ďakujem, ste strašne zlatí. Ste zlatí, dobre. A teraz otestujeme, či ma vidíte aj takto. To trošku roztiahneme. Dáme to takto. Alebo to spravíme ešte inteligentnejšie. To som si mala spraviť pred streamom, ja viem, ale proste nešlo mi to. Nešlo mi to. Dobre. Už to máme. Strašne dlho som nestreamovala, tak teraz je to proste pain. Pain. Dobre, ešte pridáme ľudí z TikToku. A začneme. Ako sa mám ja? No, mám sa tak všelijako, pretože mám natiahnuté... Jak to povedať, natiahnuté koleno, alebo neviem, čo sa mi s ním stalo. Proste mám natiahnuté koleno, hej, akože snažila som sa, čaute, ahojte tiktokáči, snažila som sa prasknúť si bedrový kĺb a natiahla som si koleno. Takže veľký úspech, veľmi veľký úspech, ale akože ináč, dneska mi mali trhať zub a nakoniec som tam prišla k zubárovi. A doktorka napísané mal na dverách, že sme v karanténe, takže na budúce. Takže, dobre, že v pohode. Nevadí, tak som sa aspoň prešla do Bratislavy a naspäť. Minuli sme benzín na aute, ale nevadí. No, čo už. Aspoň bola zabava, no tak akože ja som sa toho ani moc nebála, trhania zubu, pretože viem, už mi trhala jednu stoličku a u mŕtvych to proste to nebolí a keď pijete predtým ananasový džús, čo ja som pila, lebo som sa dočítala, že to má protizápalové účinky, tak mi to opuchlo minimálne a ani to tak nebolelo strašne. Takže neviem, či je to čím to je, ale proste mala som to v pohode. No, ľudia z TikToku, ak vám to seka, tak poďte na YouTube. Jediné riešenie. Neviem, prečo to na TikToku seká. Akože snažila som sa o všetko možné. Nastaviť to krásne, ale nie. No dobré, poďme sa pozrieť, čo tu máme. Toto je svet drakov, prosím pekne. Hej. Trošku sa bojím, čo tu nájdeme. Ale tak, aby ste vedeli, v tomto svete, počkajte, trošku pobehnem, že kde to vlastne sme. No, dúfam, že ma tu zatiaľ nič nezabije. Áno, ahoj Stelka, zdravím ťa. V tomto svete to funguje trošku ináč a nerada som pri vode, pretože vo vode plávajú aligátory, ale tuto hádam nebude nič. Pozrite sa, jak tu... Niečo som počula. Jojda, pozrite sa na tie kravičky. Oni nie sú iba hnedo-biele, oni sú aj bielo-hnedé. To je cool. A aj čierne zjavne. Aj čierne kravičky tu máme. No bielo-čierne, chápete? Dobre, rúbanie stromov v tomto svete funguje takto. Že proste rúbete a strašne dlho rúbete. A asi už viete, čo sa stane. Pretože nerúbete proste jednu doštičku, nie je to také náročné, ale rúbete absolútne celý strom. Takže sa stane toto. Hej? Takto sa vám celý strom spadne, čo je na jednej strane úplne super,
pretože vás to akože nelimituje na to, že musíte celý strom zrúbať úplne sami a hneď vám všetko opadne, takže je to super v tomto. No a nemáme tu saplingy, alebo teda nemáme tu tie oné, jak sa to volá? Máme tu proste toto. Hej, kúkajte, ako to rýchlo rastie. Fíha, teraz budeme mať tyčku, nie? Čo to mám? Hej, tyčku, no dobre. Tak keď mám už to drevo, tak začneme pekne od začiatku. Spravíme si toto, teraz toto. Položíme si toto dolu. A spravíme si to takto. Hej. Pôjdem aj na one block, nebojte sa, akože mám toľko sérií v hlave, čo musíme spraviť, ale toto sa mi strašne páči, tento svet, tak to ideme skúsiť takto, au. No a takto, tuto plavajú krokodily a keď som ten svet testovala, tak ma tu jeden krokodil zabil, takže... Dobre, to je iba zombík, to je v pohode. Iba zombík je v pohode, to som rada a toto nie je ani shooter, toto je shooter. Toto je čo? Toto je ten andezit, čo? Toto nie je ani naozajstný šúter. Ňo! Takže máme nejaké základné kamene a teraz uhlie poprosím, alebo hoci čo není fejkové, takéto oné. Dobre, tak máme trošku kamenia a máme tu zjavne zombíkov hneď za zadkom. Dobre. Berries. Áno, ak sekám na TikToku, neviem čím to je, ale proste choďte na YouTube. Hej, dobre, máme aj nejaké jadlo začiatočné, to by šlo. Aha, a tu je ešte nejaký šúter. No a toto žlté čo je, tak nikdy neviem, že čo z toho vlastne vyťažíme. Aha, zjavne nič, lebo som to robila dreveným krompáčom. Dobre. Ďakujem za darčeky, ďakujem. No, takže teraz takto. A dúfajme, že tu ešte niečo bude. A ako mám klávesnicu? Mechanickú. Možno preto ju aj počujete v pozadí. No, dobre, tak už keď sme tu, tak si vytvoríme aj ďalšie nástroje, keďže nemáme ešte železo. Takže takto a shield dáme potom, keď nájdeme želiesko. Teraz by sa mi hodila nejaká jaskinka, ale choď headstrom. Teraz by sa mi hodila nejaká jaskinka. Aha, šiška. Jaskinka. A musíme vyriešiť tento jedlový problém. Ale snáď tu niekde bude niečo. Aha. Čo to moje oči vidia? Čo je to? No. Čo to je? Ale sú tam ovečky. Takže... Nie je tu aligátor. Nie je tu aligátor, rýchlo do vody, ja mám z vody. Dobrý deň, ovečky. Ďakujem. Ďakujem. A koľko máme tej vlny? Dve. Tak ešte jednu bielú ovcu. Och joj, tu sú aj vrány, viete. Alebo havrany, či čo sú to? Krkavce. Dobre, ideme sa pozrieť, čo je toto. To je cintorín. OK. A zjavne sú tu nejakí mobovia. Toto chceme? Budeme cool? OK. Very interesting. Tuto pod týmto bude pravdepodobne niečo. No lebo nie? Ach, jaj, si lúfíš. Shh.
Joj, a nie jedna. Dobre. A tak to mi za to absolútne nestalo. Nájdeme ešte druhú ovečku. Aha. Joj, Daniel, to je aligátor. Oh no, on sa nevzdá, dokým vás nenájde. Ahoj, Lukáš, vítaj. Oh no. Dobre, zdrhám, čo mi nohy stačia. Ešte ide za nami? Dobre. To bolo tesné. Dobre, ideme sa hrať na skeletona. Ale čo? Lukáš si budúci týždeň kúpuje môj merch. No ale rýchlo, nech ti to stihne prísť do Vianoc. A toto je čo za stromček? Čumte na to, čo nám to dalo? Frosty Blossom. Ohoho. Dobre, akože fajné, ale neviem, čo s tým mám robiť. Akože je to na niečo, počkajte, pozrieme sa v tomto manuáli, lebo my tu máme aj manuálik. Toto nepotrebujem, toto tiež nie sú tu. Akože je tu všetko, je tu cockroach, čiže šváb, je tu had, je tu takáto hnusná žaba, hej, všetko možné. Oh no, je tu krokodil. No, dobre. Čo je tu? Nejaká jaskinka. Aha, uhlie. No, výborne. Ďakujem pekne. Aký server? Toto není teraz server. Toto je teraz moja hra. A distribúcia merchu je z Česka, takže by to malo stihnúť prísť, ale vieš, pred Vianocami je pretlak, takže čím skôr, tým lepšie. Ale ďakujem, že si objednávaš. Veľa to pre mňa znamená. No, tak aspoň uhlíčku budeme mať. A toto vedľa to bolo čo? Toto. Čo to je? Kopr. To je ani železko. OK, nevadí. Dobre, láva. Ďalšie krkavce. A tu by mohli byť nejaké... tu čo tam je? Medvedík čistotný, dobre. Trošku akože opustené územie, ale dúfam, že takto skoro v tej hre nenarazíme ešte na tých drakov. To je bolo akože trošku nepríjemné. Ups, jama. Akože sťaženie sa aj behá po tomto. No akože stále mi je ľúto, že sme nenašli tú jednu bielu ovcu, lebo teraz nebudeme mať na čom spať. No, to sme došli. Dobre, tak aspoň jedlo si rýchlo spravím. Nech nezomrieme v noci. Toto. Tohto sa môžem nájsť už teraz. Dobre. Masíčko, pôjdeš ešte dnes na server? Dnes uvidím, chcem to najprv určite vyskúšať, ale uvidím, ako na tom budeme. Nechcem, aby sa mi tu príliš veľa mobov spálno. Čo myslíte, zavrieme sa do domčeka a budeme čakať, alebo ja by som sa zavrela do niektorej z týchto... alebo túto skúsila ísť kopať dole, len túto, keď je toto, tak to bude ťažko. Skúsime to takto. Toto si vezmem, uhlie tiež. A skúsime sa prekopať dole, nech
Nech sa nemusíme zabývať zombíkmi. Nie, ešte nemám posteľ. Ešte som chudobný sedlák. A možno nájdeme niečo zaujímavé. Akože uvítala by som železo. Ale nebraním sa ani diamantom, viete, ak to chodí. Aha, vidíte niečo? Lebo ja málo. Počkajte. To si dáme sem a to si pekne zasvietime. Počujem akurát tak lávu. Ale to je pravdepodobne tá hore alebo vedľa. Aký ste mali ináč deň? Napíšte do komentárov. Železo. No, ešte niečo tu je? Nie. Dobre. Zombíci nás nechali na pokoji. Výtečne. To som si teraz zavarila. Lagy. Ja viem, bežte na YouTube, tam to neseká. No a sme dokraftili. Takže zase ideme toto. Hop sem. Šup tam. Máme semka. A... Nie, toto som nechcela. Toto som chcela. Takto. Nech máme železo. Ha. Zatiaľ môžem kúpať týmto dreveným, ale akože to pôjde pomaličky. Na YouTube sa volám Ľubka Kováčik, tak ako všade inde. Všade ma nájdete pod Ľubka Kováčik. Koľko už streamujem? Pred chvíľkou som začala. A Ďurka píše, že deň som mal taký, že bol aj lepší. No... A ja som mala taký deň, že už boli aj lepšie. Musím sa priznať. Úplne mi toto ani akože streamovanie mi v poslednej dobe vôbec nešlo, lebo som mala toľko problémov, čo som musela riešiť, že som ho pritom nestihala nič, že tak sa ospravedlňujem, no ale nebola by som úplne vo svojej koži, kebyže streamujem aj tie dni, kedy mi nebolo najlepšie. A to by ste na mne hneď videli. O, počujem lávu. Možno nejaká jaskinka. Dobre, toto berieme. Oho, 6 železa, yes. Robíme si štít. Základ života. A teraz si spravíme tento krompáč. A to by snáď stačilo na začiatok. Hej, Zetrixko spomínal, že mi je zle. Zlatý, no. Nebolo mi najlepšie. Ale sú aj také dni. Teraz bude vychádzať moja séria na TikToku a uvidím, či si ju dám aj na YouTube, ale pravdepodobne áno, o mentálnom zdraví, pretože nie každý z nás je vždy v pohode a treba o tom rozprávať, prečo to tak je a čo sa s tým vlastne deje, takže aj takéto budete odo mňa počuť. A teraz schodíky dáme zase naspäť. Šupity šup. A ideme ďalej. Ešte je stále vonku noc? Hej. Áno, toto je Minecraft s modmi. Ulala! No nemám ja šťastie. No, ani moc nie, dobre. Ale chápete, čo myslím. Rovno... Niečo počujem. To čo sa stalo? Že som zrušila lávu, hej? Good. Ani neviem, čo svojimi činmi robím. Takže toto takto. Teraz si vytesáme schodíky.
A mám počuť, že počujem pavúkov. Či tu není taký pavúči sponer? Dobrý deň. Prepačte, musím si pripraviť svoju zbraň. Mám iba sekerku na vás. Dúfam, že to nebude vadiť. Toto je čo? Nič. Aha, niečo to je. Cave rot. To sa, akože, to sa dá jesť. Nice. Ujovia zombíci, viete čo, ostaňte na chvíľu tam, ja si tu poťažím železo. Nie, to som nechcela, ale dobre. Je to ten koper. No toto necem. To si neprosím, ďakujem. Ale teoreticky, kebyže si spravíme meč... Haló? Kebyže si spravíme meč... Mám strašne malo tohto už. Ďalší kraftovací stolik si robím. Koľka tý? 17. Keď si spravíme toto... A dáme si, že... Máme posledné dve. No, nevadí. Dobre. A dáme si, že toto... Tak si z toho môžeme spraviť poslednú vlnu a môžeme ísť spinkať. Kde je ten pavúk? Tu bol niekde, nie? Kde bol, som ho videla. No, poďte na mňa. Poď. Ja nemám toto. Dobre. Ďakujem. Á! Zombie decko k nám ide. Len teraz, ktorého z troje strany. Dobrý deň, nechajte sa rušiť, ja iba prechádzam, neplánujem sa tu usadiť. Hambač, vítaj! Ďakujem ti za darčeky, Ires. No. Nehučte toľko. Zombici moji. Není na to dôvod, hen. No a už máme dosť. Už máme aj dosť vlny. Môžeme si urobiť aj rybaciu onu. No hej, na to sú tí pavúci 100%. Nie? Nesú? Nesú! Ináč môj manžel, keď hovorí u nás doma, že 100%, 100%, tak to skoro nie. Tak. Takže keď ja hovorím 100%, tak tiež to nie je vždy pravda. No. Kde ste? Tam ste dole? Hej, tam ste dole. No tak tam aj ostaňte, moji zlatí. Dobre. No, toto tu trošku rozoberiem. Vidíte damanty? Lebo ja nie. Tuto ninčem. Tuto... Ninčem. Toto by som dala head. To môžeme dať toto. A toto dáme sheets. Nech sa tu nepotkneme. Nejakú čestku by som si prosila, aby som mohla začať... Ale... Začať záhradničiť. Není tu nejaká čestka? Není. Ale za to týchto pavučín je tu strašne veľa. A by the way, toto je v tomto móde, že iron ingot, alebo nie, platinum to je? Platinum. Hambač, čau, jak sa máš? Ako ide život? Lidl ešte ideš? Viete čo, ja som poslala ponuku Lidlu, že by sa nechceli zapojiť, akože do nejakej súťaže, o nejaké poukážky alebo niečo, veď keď už robím toľko v tých videí z Lidla. A odpísali mi, že ďakujeme, ale nie. Takže... Takže mi to vôbec neprešlo. To oranžové, to je meď. To oranžové je meď. Ináč, ďakujem, že všetci, čo ste na YouTube, že pozeráte odtiaľ. Fakt mi to pomáha, keď mi hypujete ten YouTube. Takže z toho som strašne šťastná. Áno, pavúčikovia, jasné. Ne, toto bereme, toto bolo ešte uhlie, neviem, či to úplne potrebujem, ale tak však uhlie sa zíde.
Ale supra. Aha. No a tu sú už kamoši na dolnom poschodí. Dobre. Tu zaplatame, nech tam nespadneme. Ešte toto si naťažím. Nech máme čo najviac toho. Dobre. Takže toto je čo? To je tá meď však. Hej, toto je meď, toto je platinum, toto je iron a toto je copper. Copper ore a copper ore. Toto akože dve copper ore sú tu. Jedna takáto a druhá takáto. Jedna taká bledoranžová a druhá taká tmavooranžová. Akože fakt nechápem. No aha, tam sú tí pavučici. Dobrý deň. O, ale tu je železo. Tu je železo. Let me get that. No, tak to nechcem. Je tam aj čarodejnica. Kde je sviňucha jedna? Dúfam, že nie je tu. No, tu nevyzerá. Dobre. Aj! Kde si? Tam, kde si, tak tam... Neštvite ma, dobre? Ja si proste chcem zobrať iba... Aha, tu je dačo. Nie. Či to akože... Dobre. Nie. Ja som si chcela zobrať len železo a ísť preč. Hej, netrapte ma prosím pekne. Dneska fakt nie, dobre? Nie. Dovi. No ešte toto zoberieme, uvidíme, či z toho vieme niečo vykraftiť. Počkajte, čo mi to tu píšete? Ľubka, neurobíme Instagramovú skupinu, tam sa budeme rozprávať, pomáhať si a podporovať sa, bude sranda. No, však... To som chcela... Tam je svinucha jedna. To som chcela, aby bol ten môj Discord server. Taký priestor. A zatiaľ sa to úplne nepodarilo. A už deň. Počkajte, zoberieme si aspoň jeden kraftovací stôl, lebo toľko som ich tu už vyminula. Aha, počkajte, jedlo. Ja ste šťastní, že streamujem. Ja som šťastná, že som opäť naspäť. A dúfam, že nie len na chvíľku, ale už nastalo. A to hnedé, no to hnedé by malo byť železo. Ale tak uvidíme. No. Dobre. Dobrý deň, vítame sa naspäť. Bereme aj druhý kraftovací stolík. A tuto sa usadiť nechcem, aj keď akože dobre vedieť, že je tu mineshaft. Ale akože niekde takto, že na okolí. Tak to by bolo super. Konečne streamuješ, si mi chýbala. Iba kvôli tebe hrám Minecraft. Vy ste zlatí. Á, tuto sa neosadíme. Tu je rieka. Nemôžeme byť pri rieke, lebo tam sú krokodíly. Blázni jedni. Ďakujem vám, kamoši, za všetku podporu. Ďakujem. Dobre, a teraz tuto chcem, aby bola ovečka. Alebo kravička. Alebo niečo. Není nič. Ale tak ideme hore, sa porozhliadneme. Kde to sme? A tam je ten krásny stromček. Tu je viacero tých krásnych stromčekov. Skoro som zgecla. Aha. Kde si postavíme bejsku? Čo? Za čo ste vy? Lebo akože tuto na tomto kopí kamenia... Možno to není zlé, ale určite je to také smutné. Ja som tiež začal s kamošom hrávať Minecraft a máme svet, kde je pomník, že Ľubka či Kru. Zlatý! To mi odfote, to zazdieľam na storke, to by som strašne rada videla. Pošlite mi to na Instagrame alebo kde. Dobre. Šup dole.
to je ešte nejaká jama. No. No, Ľubka, ty by si z tej kopy postavila vilu. Ale však jasné. Veď ako inak. Musia byť vily. No ako, tuto sa mi to páči celkom, že je to také otvorené, chápete? Lebo v strede lesa si stavať dom to No, ale tam sú kvetinky, kvetinky, kvetinky. Oh, plac. Našli sme náš plac, ale je pri rieke. No, tak si postavíme plot. Počkajte, ja sa idem pozrieť, či to náhodou nie je nejaký krokodíl, lebo tie svine sú všade. Nie. Nie, oni sú ešte také hnedé, že ich nevidno. A také nízke. Tam je niečo. Tam je niečo. Čo to tam je? Vidíte to, nie? Dedina? To je asi medvedík čistotný. To je v pohode. To je ešte v pohode. Len ten krokodil nech tu není. Plitká voda, nedá sa plávať. Jej, dá zombi, decka. Ale no. Nie. Nie. Nepočujem ich. Dovidenia, máte tu strom v strede. Máte tu to, čo má byť. Mám pocit, že vám tu niečo rastie. Dobre, počkajte, najeme sa. Máme ešte niečo na jedenie? Máme niečo, máme tieto korene. Skúsime, ak chutia korene. No nic moc. Tak čo, dáme si takéto mesko? No, dobre sme sa otravili. No. Jeda. Jeda. Kúkajte na toto. Kúkajte na toto. Ale jeden, a počkajte, ten, akože on ide po mne? Či po tom decku? Ja neviem. Lebo to decko ide za mnou. Počkajte, počkajte, sa tu schovám. Neišiel po zombíkoch. Alebo že by aj po mne? Či to on akože nemá byť v dedine? On práve zožral villagera? Myslíte si, že to je normálne v tomto svete? Oh no. Oh. Dobre, rýchlo sa premiestňujem do ďalšieho domu. No jablko, ďakujem pekne. Kde je ten svinier? Kam išiel? On niekam išiel? Či on sa zjaví a odjaví? Toto je čo? Všetko tu má inú textúru. Úplne som zmetená. Čo je to? Kde to je hlavne? Forestry bench. Netuším. Tento svet bude veľa o spoznávaní. Revín. Počkajte, on ide za mnou, on ide za mnou, on ide za mnou. No tak asi... Asi ma nemá rád, no. Dobre. Nevadí. Dobrý deň. Prepačte, aby som tu potrebovala niekde schovať. Mohla by som sa tu schovať, prosím vás. Prosím vás. Ja nebudem dlho. Ale chvíľku. Aj manuskripty. Vymeníme za šišku. Papiere vymeníme za semienko. No, a teraz môžem vám stiať tento strom, prosím, pekne, lebo akože máte ho v strede domu. No, dobre. Už to nemáte v strede domu. Kámo. Toto je môj nový dom. Akože nehnevajte sa. Ostávam tu. Nikam nejdem. No, strom padni. Výborne. Ohoho, tu môžeme dať manuskripty, dobre vedieť. Čo, to čo bolo? Ale nemáme tu posteľ. A nemajú tu ani kraftovací stolík, tak im to tu pridáme.
A teďka, z tohto narobíme, a toto nechcem ani. Toto tiež nepotrebujem, toto neviem, čo je, ale položíme to tuto, hneď vedľa niečoho. Kde je miesto? Tak, OK, toto je čo? Toto je strašne veľa vecí, čo vôbec nepoznám. Čo to bolo? To je zlato? Vy tu máte len tak, akože zlato a striebro a meď? Len tak v domoch pohodenú na zemi. OK. Ale toto nebude stolík, toto rušíme. Toto rušíme. Ďakujem ti, Zoli, za ružičky. Ďakujem, vidím ťa. To si dáme takto. Čo som to položila? Ja som to položila. Všetko, čo som nechcela, som položila. A toto zrušíme tiež. To som zrušila od niekadiaľ. Aha, to som zrušila zo steny. A toto je čo, prosím, pekne? Čo to je? Haló. Mám plný inventár, preto mi to idete zobrať? Či to není na zobratie? To je niečo očarované. O, počkať! Čo to je? Beštiár. Úplne prázdny. Aha, nie, introduction. Tuto si môžeme prečítať o všetkom všetko. Počkajte. Dobre, takže silver. Môžete nájsť blá blá blá, môže to byť oné, helma, toto, toto. Zafíry tu môžu byť. Potom nugety sú buď zlaté, alebo strieborné. Dobre, dobre. The only way, jediná cesta, ako získať viacero informácií o tomto magickom svete, je zo spisovateľskej onej práce. Takže si môžeme vyrobiť proste beštiár, ako tento tu. OK. Čo to je? OK. A to je všetko? Nič viacej? Ja chcem viacej. Ja chcem vedieť o tomto svete všetko. No tak ale dobre, OK. Aha, ono to generuje stále nový. Či jak? No tak ja to tam nechám zatiaľ, uvidíme, čo sa s tým stane. A toto je čo? Čo to je? Haló? Tam je ešte načo. Olala. Toto sa mi páči. No a čo to je super. Ďakujem pekne. Máme toto. Dobre. Nevadí. Aspoň dačo. Inak sa mám na nič, lebo v škole som do 15.30 a prídem domov o 5.00 a som strašne unavený. No a to hamba, čo sa ti vôbec nečudujem. Ja by som bola tiež, kebyže mám takýto režim. Našťastie ja mám trošku lepší, ale akože tiež sa vrátim z roboty unavená, takže podľa mňa to už je jedno, že či sa vrátiš unavený z roboty, alebo odkiaľ, ale stále budeš vyčerpaný. A opačne to robím. Spravíme si postielku a dobrú noc. Ahojte, čaute. Na koľkatke hrám? No počkajte, ideme sa pozrieť von, či je tu ešte ten oný. To musíme dať preč, lebo sa nedostanem domov. Teda akože domov. To nie je ani môj domov, ale ja som to tak nejako privlastnila. Ovečka, teraz sa zjavíš. Dobre, akože kyklopa nevidím. Takže to je dobré znamenie. Tuto som už bola. Hej. Tie vrany sú tu úplne akože... Dobre, toto je čo? Á, to som nechcela. Toto není nič? Čo to je? To není nič. A tu som už bola. Dobre, majú tu záhradku. Semiačka, mrkva. Super. Toto nepotrebujem.
Čo ešte nepotrebujem? Zeminu nepotrebujem. Počkajte. Zeminu nepotrebujem. No ja som si zase zobrala. A tu je zemák však. Oh, yes. Dobre, zemák chcem. Tak, ďakujem pekne. Hen, však tam je ten kyklop stále. A utočí na mňa, alebo... Alebo nie, na zombíkov, že akože je obmena Iron Golema. Chápem to správne. No už ide za ním. Ja, dobre, no tak neviem. Som trošku zmetená. Ahoj, Hanka, jasné, pozriem toto, čo bolo. Dobrý deň, vy ste čo? Trošku sa vás bojím. Haló? Čo ste? To sa pozrieme do beštiara. Nech vieme, či z nich môžeme niečo mať. Ja jedom čurík. Nič. Krása. O, tu som niečo počula. Čo bolo? Okej, to si bol ty. Nemáš ma rád? Čo s tým spravíme, kamoš, čo? Čo s tým narobíme? Lebo akože tu chcem žiť. Koľko hitov mi to zaberie, kým ťa zabijem, čo? A prečo si v dedine? Veď ja som ťa videla žrať aj vesničanov. To není okej. A nebrániš sa? No, už to je lepšie. Čo mi z teba padne? Kopame sa, dúfam. A budeme jesť mesiac z toho. Nie sme ľudožrutí, ale ty nie si človek, kapeš, takže by to malo byť safe. Ale že na mňa vôbec neútočí, to mi je strašne podozrivé. Či nemám niečo zlé s týmto modom? No počkaj, nehyb sa, počkaj. Tak, dobre. No. No. Padne mi z teba oko? Čo myslíte, čo z neho padne? Tipujte v komentároch. Máte ešte tak 5 sekúnd. Podľa mňa. Alebo ja neviem, dokedy tu budem takto na neho švíhať sekerov. Oko z neho bude, čo? Mne sa tiež zdá. Kúže? No to by mohlo byť. Joj, môj zlatý, ale tebe to trvá riadne. No! Dobre. Prosím vás, oko a koža. Vy ste riadne dobrí. Počúvajte, fakt, oko a koža. Dobre, tak niečo vyšmaríme. Toto schodíky fakt nepotrebujem. A toto tiež nie. Tak máme kožu. A toto je oko. Dobre. Akože ja mám pocit, že s týmto modom není niečo v poriadku, lebo on sa vôbec nebránil. Akože nemal žiaden protiútok. Čeličky sú fajn. To random voda nám to tu zatopuje. Tu možno aj boli nejaké zvieratá, len ich to proste všetkých dalo het. No dobre, tam to musíme zapchať, ale tuto máme aspoň jedlo. Áno, jasné, čau, zdravím, Dianka. No dobre. Teraz čo z tohto nepotrebujeme? Toto nepotrebujeme. Takže toto si beriem. Toto tiež. A toto tiež. A toto tiež. Dobre. A teraz. To je celá dedina, nie? Všetko. Všetko sme prešli. Dobre. Toto je krokodil spawner. Dobre. Nebudeme ráda, aký tu budeme krokodilov, ale snáď tu nevojdu. Máme ešte toto.
Ale akože celkom útulné miestečko. Podľa mňa. Dobre, toto tu fakt tiež nepotrebujem. Tu si dáme namiesto toho furnus, či čo to je, pec. A sem si môžeme dať všetko ostatné, čo akurát nepotrebujeme, lebo sa tu chceme zdržať. Takže zlato, kože, toto. Železa máme strašne veľa, tak si to dáme sem. Toto môžeme dať semka, aj toto. Polku z toho sem. Pôjdem aj na svoj svet, samozrejme, že pôjdem. Toto som chcela len skúsiť, lebo sa mi to strašne páči, tak možno z toho spravím sériu. Že budem mať dve série popri sebe, aby to bola zmena. No okej. Okay. Kvetinky sú rovnaké ako v predchádzajúcom Minecrafte. Toto sa mi tu ale nepáči. To je tu strašne v ceste. A koľko mám rokov? 26. Ja tu počujem zase niečo veľké kvíkať. Sa tu spavnul ďalší golem, či čo to je? Tuto dole niečo bolo, ale to je iba pozrime sa. Čo to tu máme? Železo a tu je normálne že revín. Oh yes, a tam dole je čo? Aha, počkajte, tam máme kováča. Alebo to je obrnené prasa, to už neviem, ale vyzerá to ako náš kováč z dediny. Ale okej, dobre. Aha, však tu je pavučík. Môj zlatý. Jak si sa sem dostal? Sa tu spavnul a teraz nemáš čo robiť, čo? Dobre, akože toto je potenciálne veľmi pekná dedina. Takže ja si spravím ešte z tohto dreva ďalšie drevo. Spravím ešte ďalšiu čestku. A dáme ju hneď takto vedľa. Toto samozrejme zmeníme. Nie, to som nechcela. Ani to nie, ani to, to. Halo. What is das? Tuto som to chcela dať. Ale nechcela som dať takto. Joj, no dobre, nevadí. Tak. Toto ide k nám, to sem. Toto, čo ja viem, čo s týmto mám robiť. Toto s týmto tiež neviem, čo mám s týmto robiť. To asi môže ísť sem. No, dobre. Prečo som tak dlho nestreamovala? Bola som psychicky indisponovaná, nakoľko som mala veľmi silné úzkosti a veľa toho v robote. Takže som proste nestreamovala. Dobre, a tuto máme toto. Tento beštiár. To by sa dalo dať sem. Počúvajte. Kúkajte na to. Počkajte. Ja som normálne nadšená. Dobre, zavrieme si dvere. Ale to som tam nechcela dať. Kde mám tú sekeru? Tu mám sekeru. Ja sa chcem o tomto svete dozvedieť čo najviac totiž to. Počkajte, toto si zavrieme. Nech nás nikto neruší. Hej, dobre. A teraz čumte na to. Dáme tu zvitky. Dáme tu tú knihu. A teraz... Čo sa chceme? A počkajte, to, predtým mi to tam dalo niečo iné. Teraz mi to zase dá čo iné dalo. Oh, dobre, chceme sa dozvedieť o nemrtvých. Týchto death worms, že smrteľných červoch. Ohnivom drakovi, to zatiaľ ma nič nezaujalo. Blood alchemy, hydra. Ja chcem vedieť o hydre. OK, máme to tam. A čo nám to berie? Ja tieto zvitky nám to berie. O kyklopoch sa chcem dozvedieť, lebo teraz sme tu jedného mali. Teraz ochočených drakov. Áno, to chcem. A chcem ešte o undead. A o týchto. A dragon materials. Dobre, a teraz na to ideme pozrieť, hej? Ste pripravení? Lebo ja, hej. Takže... Yes, dobre, kyklopovia.
Narazíte na ňo, ak budete prehľadávať pláže alebo blízko pláži jaskyne. Je to monštrum s jedným okom. Kyklop je dobrý, oný, akože, jak sa to volá, pastier ovci, takže jasné, že prečo tam je strašne veľa ovci. Môžete ich nájsť, keď budú chrániť ovečky, jasné. Väčšinou žijú v jaskyniach na pobreží a vnútri v jaskyni nájdete kyklopové bohatstva, posledné jedla a nejaké treasure chestky. Ešte okolo jeho oviec. OK, a všetkých zožerú, čo idú na okolo. A keď ich zamierite a strelíte im do oka, tak proste ich trafíte a začne to krvácať. A to je príliš podrobné. Dobre, takže môžete k ním prísť o mnoho bližšie, ako chcete, a bez toho, aby ste boli zaznamenaní ním, pretože je proste krátkozraký. OK. Ak sa chcete vyhnúť tomu, aby vás nápadol, tak sa musíte obliť ako ovce. Jejda, to je geniálne! To je geniálne! Takže my sme si mali vyrobiť, ak nechcem, aby nás klop znova našiel, tak si proste vyrobíme akože, že sa budeme tváriť ako ovečky. Hej? OK. A keď toto budem mať oblečené na sebe, ale musím mať full armor, takže všetko musím mať oblečené, tak proste budeme akože pre neho takmer neviditeľní. OK. To je strašne zaujímavé. Dobre, toto je fajné. Dobre, teraz Dragon Materials. Dobre, keď zabijeme draka, tak z neho budeme mať tieto šupiny. Viete čo, túto verziu hry si môžete stiahnuť, keď si stiahnete Curse Forge. To sa píše Curse Forge, Curse Forge, akože prekliatá dielňa, alebo prekliaté kovárstvo. A tam si dokážete stiahnuť mody na Minecraft úplne zadarmo. Ja som si tento stiahla, volá sa World of Dragons, takže akože svet drakov. A je to 100-dňová výzva, že prežiť v tom svete 100 dní. Takže je to strašne zábavné. Dobre, a potom z týchto dračích šupín si vieme vytvoriť oblečenie, ktoré sú veľmi vytrvajúce a môžeme sa tak akože schovať aj pred drakom, to by bolo super. Samozrejme dračie kosti, dajú sa z nich vyrobiť zbranie. A teraz Dragon Flesh, čo je vlastne, že meso z draka, nemôžete ho uvariť a má rôzne efekty podľa toho draga, z ktorého pochádza, hej? Takže ty kokso, to je super. Dobre, a srdce draka môžete iba niekedy dostať? OK, dragčie materiály. To je strašne zaujímavé. Dobre, akože toto sme sa naučili teraz. Teraz sa ideme naučiť o čom sa chcete naučiť. Máme tu ešte, že ako si skrotiť drakov. Máme tu hydru, nemrtvých a týchto, jak sa to volá, duchov. Čo chcete, duchov? Ochočených drakov, hydru alebo nemrtvých. Ja ešte raz chcete vedieť, ako sa to volá Curse Forge. Je tá aplikácia, ktorú som si stiahla a cez ňu si môžete nájsť rôzne dodatky a tento môj sa volá World of Dragons, svet drakov. Na T-Launcher to môže byť. Neviem, nie som si istá, cez to som nešla. Skúste sa pozrieť. Takže tak čo chcete? Nemrtvých duchov. Duchov chcete všetci. YouTube chce hydru. OK, tak skúsime si dať. Dáme si tých duchov a potom si dáme hydru. No, duchovia sú manifestáciou nemrtvých.
nemôžu byť zničení žiadnou zbraňou ani šípmi alebo ohňom. No, výborne, to sa teším, keď ich stretnem, ty kokso. Nájdete ich, ako sa prechádzajú na cintorínoch a čakajú na noc, kedy sa objavia. OK, môžu sa pohybať cez akýkoľvek blok, takže môžu prejsť cez hocičo, takže dom nás pred nimi nezachráni, takže dobre, že som neusadila pri cintoríne. Najlepšia vec, ako sa zbaviť tohto ducha, je mať strieborný meč, pretože čo? Nič, proste strieborný meč. OK. A tým, že sú nemŕtvi, tak nám dokážu dať strašne veľa hitov a môžeme z toho zomrieť. Dobre vedieť, ale akože aj tak by som sa k ním nepreskakovala. No a môžu za sebe nechať nejakú ektoplazmu a môžu si z toho vykraftiť tú akože prekliatú čestku. No tak to nepotrebujem, ďakujem. Dobre, čo to tu máme? Soul stone si z toho vieš vykraftiť, OK, to dáva zmysel. Či soul sand. Niekedy ti zhodia, že je Phasmatal ingot, ktorý môže byť upgradenutý s Dragonbonom a potom vlastne máš Phantasmetal Blade a to môžeš potom použiť proti ním. Cool. Ďakujem za ružičky, Domy. Domči, ďakujem ti pekne. Nie, toto je úplne zadarmo. Ja som to stiahla totálne zadarmo. Kúpite si Minecraft a k tomu je to úplne zadarmo. Dobre, teraz tú hydru, čo chcela Veronika na YouTube. Hydra. Jej, tá nenky, toto tu je v tomto svete. Kámo. Dobre, okej. Okay. Nachádza sa v bažine. Takže do bažiny nikdy nepôjdeme. Dobre, je to hydra, má tri hlavy, samozrejme. Dobre, je vždycky pod malou horou. A toto stvorenie... nemôžete proste k nemu prísť, ak neste informovaní o týchto veciach, čo o ňom hovoríme teraz v tejto knižke. Jedenky neporazila by ho ani ľadový drak by ho neporazil, ani kyklop. Hydra má strašne horľavý dých a zakusnutie, no tak však sa nečudujem, ale tiež má magickú schopnosť znova sa akože narodiť, hej? Takže keď odtnete jednu hlavu, tak proste narastie ďalšia. A stále horšia a horšia. Ja to sa ani nedá potom zabiť. Najviac môže mať 9 hlav. Ty kokso. Chápete, že by sme bojovali s 9 hlavou hydrou? Dobre, najviac môže mať 9 hlav a ak nie je zapálená, že nehorí, tak sa stále obnovuje. Takže zapáliť, OK. Jedenky. No to s ňou ani nechcem bojovať. Dobre, ale jej srdce má super efekty. A keď ho zjeme, tak proste dostaneme strašne veľa levelov, akože na vyššie srdiečok, akože regenerácie. Tyko, to je super. To je paráda. Strašne ťažké je s ňou bojovať, ale toto vám to aspoň trošku objasnilo. No, ďakujem. OK, dobre, ostatné si môžeme prečítať neskôr. Ja si to tu nechám, túto knižku, lebo ak toto stratíme, tak sme nahratí, absolútne. Zoberieme si, ešte stále je noc, alebo už zase je noc. Neviem, ako dlho sme čítali. Počkajte, ideme sa vyspať. Nech tam vonku nemáme samých oných. A ideme teraz pohľadať tú čestku toho kyklopa. Ja strašne chcem vidieť, čo má v tých svojich tajomstvách. Alebo teda v oných. A nemám jedlo? Mám jedlo. Dobre, najmä sa. Ideme nájsť kyklopovú. Viete, čo tam písali? Ešte raz si to prečítame, nech vieme, po čo ideme. Kyklop. Blá, blá, blá. Aha, tak toto na začiatku. Takže bývajú v vydlabanej morskej jaskyni na pobreží. OK. Ale tak tuto je pobrežie? Tuto máme pobrežie? Počkajte, či sme niečo neprehliadli. Lebo to môže byť pokojne aj tuto niekde,
keď tuto má on svoje ovce, no tak tam nič není. Keď tuto mal on svoje ovečky, tak možno tuto to niekde bude. Tuto nevyzerá, že je jaskyňa. Tuto je táto obrovitánska jaskyňa. Ale tuto sa mi nezdá, že tuto by kyklop žil. Čo si myslíte? Videli si niekde také miesto, že kde by to akože vyzeralo? Že by, to tam, že by tam býval? Ideme sa pozrieť ešte tuto ďalej. Možno je tuto niečo, čo sme si nevšimli. V tomto domčeku sme ešte neboli ani. A tam vonku sú tie príšerky nejaké maličké. A tu je čestka, dobre, jablčka. Jablčka, toto je, aké by som išla na túru. Maminka mi vždy nabalila jablčka a rožky. A knižku máme. A sapling, super. OK. No, takže toto nestalo ma za nič. Aha, počkajte, tu je nejaká pláž. Akože tuto niekde on bol? Čo myslíte? Á, čo to bolo? Niečo tu šplechlo. Sa bojím toho aligátora. Tuto? Že by? Ale tam dole by nevyšiel. Dobre. Netuším. Kde by to mohlo byť? Tuto je len láva. Som sa teraz zakopala. A tuto sú kvetinky. To by sme asi videli, keby že to tu niekde je, nie? To by podľa mňa bolo viditeľné. Toto, že by... Tuto? Myslíte? Ja si nemyslím. Nemyslím si. Ale akože dobre, že sme objavili nejakú baňu. Ale... Tuto by kyklop sa asi ani nezmestil. No, výborne. No, tak ideme naspäť hore. Alebo ešte poťažíme. Jeda, tu koľko je železa. Poťažíme. To je strašne veľa. Všetci chcete, aby som išla do tej bažiny. Ani ma nehne. Dobre, po toto sa vrátime. Tu je strašne veľa materiálu, toto je super. Tu sa vrátime a všetko poťažíme. Ale tak akože... Kyklop, kde si mal svoje bohatstva? Ja chcem nájsť niečo z tvojho... z tvojej závete. Keď už nežiješ, kamoško. Tam je... Ryby sú tam, dobre. Ryby a krávy, to môžem. Tu máme strašne veľa kvetiniek, to som šťastná, lebo budeme mať oné... Veľa na dekoráciu. Tuto není nič. Ak vám to seká na TikToku, poďte na YouTube. Tu je to mnoho lepšie. Dobre, ešte posledná nádej tuto. Ja na nich nezautočím, lebo na mňa zautočia všetky. To určite tak niekto vymyslel. Pohľadaj bažinu, plskote do kilu. Prestaňte mi robiť nervy. Jednoček... Nejdem hľadať bažinu a ešte mi povedzte, nech v bažine nájde menší kopček, kde proste budem môcť onej nájsť toho, tú hydru, ne? Čo ste, ani ma nehne. Dobre, túto? Nie, tu by sa nezmestil. Ani náhodou. Ani náhodou. A túto je to. Tuto je to, akože podľa mňa toto je tá jaskyňa. Len tuto som nič nenašla. Tu som už blúdila. Alebo, že by to bolo ešte niekde na začiatku, že tuto, on, tuto sme ho prvýkrát stretli však. Je tam aligátor, vidíte ho. Dobre, ideme domov.
Nechcem aligátore. Ale pravdepodobne sa stalo to, že ten kyklop vyzabíjal celú dedinu, pretože tu není ani jeden villager. Jediný villager, ktorý je, tak je proste ten v tej rokline. A ten akože... Ten to nedáva, kamoši. Ten tam stále je chudák, ale sám a príde jedna noc, zabije ho. Taký zombiček, alebo čo. Dobre, toto si neberiem so sebou, toto tiež nie. A chcete pozrieť ten cintorín, hej? Dobre, počkajte, zapíšeme si súradnice tohto našeho domčeka. Nech to potom znova nájdeme. Je to 279 krát 247. Dobre. No, a teraz som nejako vyzbrojená? No, nie som vôbec vyzbrojená. Počkajte, spravíme si ešte aspoň nejaké brnenie. Toto takto. Toto takto. Aha, tu mám tu skeleton na hlavu. To si dáme dole. To si dáme senka, alebo dáme si to, vystavíme si to na výstavku. Počkajte, kde je také dobré miesto? Tuto. No, výborne, to sme šlohli z cintorína, by the way. Zoberieme ešte nejaké toto železo, spravíme si aj gate. Takto. A topánky. Kde sú topánky? Topánočky. Čo sa tu, topánky tu nevidím? Však jasné, že sú tu. Sa mi to nechcelo vyklikávať. Dobre, máme aj topánky. Ešte si spravím pre istotu železnú sekírku. Nech máme oné, knižočku necháme tu. Po tejto tiež, toto si môžeme zobrať so sebou. Dobre. Dobre, berem ešte nejaké železo. Keby bola kríza. A ideme tade, kde sme prišli. No, a dúfam, že to trafím. Akurát sa nám aj zmráka. Tak stihneme cintorín v noci. Ale neviem, na čo tam ideme, keďže určite tam zomrieme. Aspoň sa z diaľky pozrieme na tých duchov, dobre? Ej, dáme vidieť čistotný, dobrý deň. Počkajte, kde bol ten cinter? Tuto je ten stromec. A cintorín bol na druhej strane tohto. Tohto oného. Joj, mečom ja robím zeminu. Hambami. Čo to tam je? Dúfam, že nie je nejaký medveď. Dobre, správne som tu. A to čo bolo? To čo bolo? Neznelo to nebezpečne. Medvedík čistotný! Trash panda. Dobre, tuto sme boli v tomto. Tuto som sa už celkom zorientovala. To sme tuto, hej? Tuto sme chodili. Tuto sme si vyhrábali dokonca aj jamu. A išli sme do bane. Nie? Podľa mňa, hej? To bolo niekde tuto. Tu sme si povedali, že... Nie, počkajte, jak to bolo. Z ktorej strany sme mi prišli? Tady sme si tu vykopali pri lávovej... Pri kope lávy sme si vykopali... Počkajte, není tu mapa? Není tu mapa. Pri kope lávy sme si vykopali jaskinku. A tam sme zostali. No ja teraz netuším, kde je ten cinter. A nechce sa mi cestovať nocou len preto, aby sme to zistili. Počkajte, ideme si spomenúť, hej? Ja som takto išla.
po týchto stromčekoch. A tu som prišla, že tu pekné a tam som našla dedinu, hej? Takže sme prišli odtiaľ. Ideme to risknúť. Veď prečo nie? Hambaž mi píše, Ľubka, dohodneme sa, urobíš mi reklamu alebo nájdeš bažinu. Všetci choďte subscribenúť našemu hamburgerovi, ktorý je strašne zlatý, chodí na streamy neustále. Toto čo je? Mucha? Dobre. A má, ďakujem Zoli za ružičku. Zoli, ty prichádzaš a odchádzaš. A hamburger je strašne zlatý chalán, robí video edity. Zábava nás to na streame, je môj ctený moderátor. Kde je ten cinter? No. No ja, vidíte, ja sa snažím to nájsť, hej? Hej, sekám, na TikToku sekám, neviem to opraviť. Choďte na YouTube, tam to neseká. A máte to aj v lepšej kvalite. Ale much je tu strašne veľa. Nejaký pavúčik. Počkajte, čo sa stane, keď zabijem muchu? Dostanem z nej krídla? Ale zaútočí na mňa? Mucha snad nie. Mucha, poď sem, nehyb sa. Ojoj. No. Nejde to proste. Choď nájsť bažinu. Nejdem nájsť bažinu. Vy ma chcete dostať silou mocou do bažiny? Ani náhodou. Ovečky som našla. Výborne. A zombíka. A tieto divné stromy. Ale akože ten cinter, netuším, kde je. Na YouTube sa volám Ľubka Kováčik. Ja sa volám všade úplne rovnako. Počkajte, najme sa. Ale vôbec tu není veľa mobov. Čo v normálnom Minecrafte som si myslela, že tam sa z nich do toto. Boh je tam tak veľa. Hen, teraz musíme skočiť. Skoncovať so všetkým. Čo som taká neprimovaná dneska. Nájdem bažinu, už sa nevrátim. Nie, veď čo, ja to spravím takto. Ideme teraz domov, skúsime rozšíriť ten náš domček, aby to tam trošku vyzeralo, lebo teraz je tam strašne také divné prostredie. A keď ho rozšírime, tak ja sa mimo streamu poobzerám po tom, kde naozaj som. Zaznačím si nejaké súradnice a potom tam večer pôjdeme na ďalšom streame. Hen zombík, dobrý deň. No, už som si myslela, že nežijete. Teraz chcem mrkvu. Nie, to je iba meso. Dobre, nevadí. Mrkvu som chcela. No veď, ale akože, no našťastie som si toto nedala na hardcore, lebo to by som zomrela hneď prvý deň. Akože, mám rada Minecraft, rada ho hrám, rada som v ňom kreatívna, ale že prežiť hardcore v krajine drakov, takže ako toto odo mňa nechcite, hej? No, tak proste, počkajte, láva. Tak tu je to. A však to sme našli už aj predtým. To sme našli. Tam je pavúčikovia, dobre, tu ich je viacej tých mobov. Mob. To hydra je také voľačo ako ja. No isto, už ma vidíš. No poď, pavúčik. Aspoň si spravíme rybárskú onú údicu. Ďakujem pekne. A jedna na mňa bude stačiť. Počkajte, ešte ten druhý. Haló, dobrý deň. Prepačte, aha, však tu som robila oné, no vidíte, ja som to našla. No, prepačte, ale ja by som potrebovala z vašej časti tela. Viem, že to znie blbo, ale... Dobre, dobre, no. A týmto smerom je to domov. Tým pádom, že nemáme žiadnu dedinu, lebo všetci sú v nej mŕtvi. Znamená to, hej, teraz bacha na to, znamená to, že nemôžem spustiť raid. Čaute, ahoj Adam, čau Miroslav, čaute. Znamená to to, že nemôžem spustiť raid, keď tam není ani jeden vesničan? Čo? Čo myslíte? Ja fakt neviem, kde je ten cintorín. Netuším.
No lebo ja si myslím, že nemôžeme spustiť rejt, keď tam není žiaden vesničan. Bažinu som nenašla, nikde v dohľadne není. Takže chillo. Nepadni dole. Nie, poď naspäť. Poď, aj, no dobre, tak druhý máme. Ďakujem, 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 dovidenia. A teraz som sa už zase strátila, že akože kde je tá moja dedina. Ako sa menuje tento mod? Dragon World, alebo tak nejako. Počkajte, dostanem sa do bezpečia, hneď vám to pozriem. Zombík, prepačte, dnes nie. Svetkovia Jehovovi. Dobrý deň, počuli ste už o našom pánovi zombie lordovi? Nie, prepačte, dnes nie. Prepačte, dneska mám robotu. Musím sa dostať domov. Á! To čo je? Cockroach. Dobre, tu vydával divný zvuk. Toto som chcela. Raz, dva. Dobre. No. Vítam sa doma. Mám otvorené dvere. Že tu nám mohlo týchto vbehnúť. Je nedobrý systém. No. Vyspíme sa. A ja vám hneďka aj pozriem. Keby si tam mala jedného vesničana, tak je malá percentná šanca, že sa ti to spustí. No vidíte. Ale je tam stále nejaká šanca. OK. Čo som chcela? Nejaké veci sme nazbierali? Fakt minimálne. Toto, toto, toto. Zeminu nepotrebujem, toto tiež nie teraz. Ingoty. Strašne chcete, aby som išla do tej bažiny. Dobre, tak ja vám sľubujem, že do ďalšieho dielu ja tú bažinu nájdem, alebo ju nájdeme spolu, alebo ja neviem. Čo to tam je? Zombík, to je iba zombík, to je dobré. To je iba zombík. Už viete, že ten Minecraft je proste iný, keď si hovoríte, že to je iba zombík. Lebo tuto môže byť krokodil. Svinia jedna. Proste ja spravím normálne v strede dediny, keď toto všetko zaplátam, aby som tam nepadla, tak v strede dediny spravím sochu, ktorá bude hovoriť, že jak to sformulujeme? Zákaz vstupu krokodilom. Zákaz vstupu krokodílom. Tí sa sem nehodia. No a toto je čo? To je drevo. No, ďakujem pekne. Máme toto, máme jedlo. Našťastie, musíme si čím skôr vybehnúť farmu. Mám cedulku. Hej, ale ja som to chcela také veľké, viete, že nech to pochopia. A tuto čo? Tu sa čo stalo? Tuto prišiel kyklop, hej, akože rozbil dom, keď s nami bojoval, hej. No toto vyzerá dosť. Toto vyzerá ako taká hospoda. To bola nejaká hospoda a my sme im to tu rozbili. Nevadí. Tak však použijeme na niečo. Nie? Á, som si zamkla pred nosom. Dobre, tuto hore som bola, však tuto není nič. Hej, tuto mali byť zvieratka, ale prišiel asi kyklop, všetky vypustil a tak všetky ušli hovečky. A tuto je vodička. OK, tak to tam necháme. Dobre, kamoši. Viete čo, ja to už tuto ukončím, pretože sa tu aj tak iba bezhlavo motám a už príliš začať niečo ďalšie už nechcem, pretože som dosť unavená a potrebujem sa ísť aj navečerať. Ale som rada, že ste tu so mnou boli. No viete čo, ešte nakoniec som ochotná si s vami ešte pozrieť, že si kúkneme, ako si skrotiť draka. Lebo to by som strašne rada vedela. Dobre, keď sa vám vyliahne. Aha, takže musíme šlohnúť dračie vajce. Dobre. Keď sa vám vyliahne vlastne dračie vajce, zistíte, že to stvorenie sa k vám správa ako vlastnému rodičovi, hej? Pohybuje sa to akože bez cieľu, ale väčšinou ostáva v tej vašej blízkosti. Nakoľko dráky sú zvieratá a potrebujú jedlo, vždy si noste so sebou zajaca. Kámo. Najprv drak nechcel vôbec jesť, ale potom akože sa odhodlal a zožral zajaca. No. Potom akože museli to zajaca skoliť, pretože bol chorý. A tak sa rozhodol, že ho bude krmiť inač. Hej, a teraz hodil mu kúsok
Muton. Čo je muton? Muton je prasačina. Hej? Bravčové. A drak, ktorý ho zožral. Drakovia sú dávne tvory a musíte ich nechať dozrieť. Avšak plánujem svojho draka podporiť v raste, aby vyrastol rýchlejšie. A toto si môžete vyrobiť dragon mealom. Aha, tu je recept, že proste mäso a kosti a dragon meal. OK. Môžete tak toho vyrásť do ohromných rozmerov. Môžete sa na neho pozerať a pozorovať jeho progres. A môžete vidieť, aké má pohlavie a aký je starý. Ohoho. OK, a keď chcete, keď dáte takúto akože dračiu hlavu, kostnatú na jeho hlavu, akože tak ako armor, tak proste dokážete ho posadiť niekam, aby niekam zostal, alebo aby chodil okolo. Wow. Ty kokso, to je riadne. Dobre, toto si naštudujem off kameru, aby som vás zbytočne nezaťažovala detailami, ale strašne sa mi to páči, je to úplne nový svet, ja som sa teraz nejako odhodlala k tým módom, vedela som strašne dlho, že existujú, ale proste teraz som ich sa odhodlala vyskúšať, takže to bol náš dnesný stream, ďakujem, že ste tu so mnou boli, strašne sa teším na ďalší, užívajte si tieto dni, čo nasledujú a vidíme sa na budúce. Dobre kamoši, majte sa. Čaute!